Už niekoľko týždňov vás neustále upozorňujeme na to, aby ste výber svojich vchodových dverí nebrali na ľahkú váhu. Bohužiaľ, to, o čom tu stále hovoríme, sa stalo skutočnosťou. Ozvala sa nám rozhorčená diváčka, no a my sa teraz poďme rovno k nej pozrieť, čo sa jej teda stalo. Tu sme to už asi aj našli. Myslím, že tu už je aj zvoniť zbytočné. Dobrý deň. Niekto máme... Toma? Dobrý. Čakám vás. Vidíte toto, čo sa mohlo... Toto... No ja nemám slov. No poďte trošku ne... von. Počkajte, lebo sadelcu sa nedostanem. Toto je prišerné. Toto majú byť bezpečnostné dvere. Kúpila som ich len pred 2 mesiacmi. A viete si predstaviť, že toto ma chráni? Ja sa normálne klepem od strachu, že by ma mohli znova túto volade prepadnúť. No ale kupovali ste si bezpečnostné dvere. Ako je to možné? No, kúpila som si. Toto je všetko o tých bezpečnostných dverách. Kúpila som si, dala som hlavne na cenu. Samozrejme, lebo veľa peňazí nemám. Takže som kúpila za 565 eur dvere, ktoré majú byť bezpečnostné, uzamykanie neviem koľkých tých istiacich bodov a oni... No, kedy sa to stalo? Boli ste v práci? No bola som v práci a prišla som domov a tak toto bolo. A čo vám zmizlo? No, zmizlo mi samozrejme šperky, všetko, čo sa len dalo, odniesli. Ako ste sa vlastne dopracovali k takýmto dverám? Pozerala som na internete letáky a tak ďalej, však každý človek sa snaží si pozrieť to najlepšie a najlacnejšie, čo môže zobrať a oni takto klamú jednoducho ľudí a nemám slov toto. No bohužiaľ vám už teda nebude takto môcť, takto vám nebude pomoci, ale skúsme aspoň povedať našim divákom, čo vám teda povedali, prečo sú tie dvere dobré, prečo si ich máte kúpiť, pretože určite nie len cena rozhodla, ale ste sa pýtali. No, hovorili, že to je všetko rýchlo, bezpečne spravené za jeden deň a navyše to je zapenené, majú tam šroby, všetko možné, majú tam istiace body a kľúčiky, že to, no samozrejme, kľúčiky sú iné, ako sú klasické, ale teraz sú mi zbytočné. Ako dlho ste mali tieto dvere namontované? No, hovorím asi tak 2 mesiace. A ako prebiehala tá montáž, ak si spomínate? No prišli, navrtali 3 šrobíky z jednej, z druhej strany, zapenili a no bolo to za chvíľu hotové v podstate. Dlho to netrvalo. Bola som spokojná vtedy. Radšej by som tu mala mať toľko špiny a neviem čoho, všetkého, len aby to bolo pevné a toto. A viete čo teraz? No teraz asi budem musieť si na splátky zobrať bezpečnostné dvere, ktoré už stoja za to. A nie toto, už si budem dávať pozor na kvalitu. Vy keď ste nám volali, my sme hneď kontaktovali nášho odborníka, ktorý môže poradiť nielen vám, ale aj našim divákom, čo robiť v takýchto prípadoch, tak na ňo počkáme a potom si povieme, ako budeme postupovať ďalej. Náš odborník je už tu. Pán Adame, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Pán Adame, vidíte, toto je reálna situácia našej divačky, ktorá si nás zavolala. Tak skúsme si povedať, čo urobila v tomto prípade zle, kde bola tá chyba, prečo došlo k takémuto niečomu, že sa jej niekto vlámal do bytu. No, vidím, že tu bola napadnutá zárubňa, boli napadnuté aj dvere. Jeden, dva, tromi skrutkami bola držaná tá zárubňa. Sú to bežné plastové hmoždinky, také, ktorými si, ja neviem, obrazy doma vešiame. Čiže nesprávne. No, nie, že nesprávne, tak by som neistil ani interiérovú zárubňu takýmto spôsobom. Vyplnené to bolo penou, čiže takáto skrutka v plastovej hmoždinke s tým, že keď je medzi tým ešte pena, v žiadnom prípade neudrží, vravím, ani interiérovú zárubňu. Nie je to vstupnú. Čiže to je to, prečo povolila vlastne tá zárubňa. No a teraz tie dvere? Tu mimochodom pri tej zárubni podľa mňa ani veľká sila nebola používaná, pretože pri takomto kotvení to je úplne labilné, tá pena prúži, to vyskočí aj pri údere možno pleca. Na dvere, ja si zbehnem po nárade, ideme sa pozrieť, o aké dvere ide. Pozrieme sa vlastne, čo je vo vnútri v tých dverách. Oni zvonku vyzerajú pekne, je to nejaký poplastovaný materiál, neviem vôbec, či je to plech. Panty tiež vyzerajú mohutne, ale
Vidíme, že panty ničomu nezabránili. Pozrieme sa na samotné dverné krídlo. To už pri krútení vidíte a pri samotnej váhe vidíte, že tie dvere sú ľahučké, že pokiaľ boli kupované ako bezpečnostné, tak teda s bezpečnosťou určite nemajú nič spoločné. Istiacich bodov je tu veľa, skúsime. Skúste ich zrátať. 2, 4 plus 3 je 7, ovládané hlavným zámkom. Toto zrejme bol ako prídavný zámok. Mimochodom vidíme, že prídavný zámok bol uzamknutý v čase páčenia. Bol uzamknutý. Skúsime sa pozrieť, čo sú to za zámky. Už tu vidíme, že sú to len samorezné skrutky, ktoré držia v plechu, čo určite bezpečnostné zámky samoreznými skrutkami sa nemôžu v žiadnom prípade osadzať. Povedal by som hračkársky prídavný zámok, úplne hračkársky, vidíte materiály, úplne tenučké, žiadne istenie, dá sa to ľahko odomknúť zatlačením. Ako tieto prídavné zámky tam ani nemuseli byť vôbec. Čiže toto je úplne hračka vypáčením otvoriť? Toto áno. Pozrieme sa samotné dverné krídlo. Je to plech. Plech. Zvonku je plech a pozrite, čo je vo vnútri. Papier. To znamená, že to je ako keby napodobenie na obyčajných dverí? Áno. Takáto výplň sa používa v bežných interiérových dverách. Ono je to síce plech, vidím, že hodne tenký, zrejme tie najtenšie plechy, aké sa používajú. Vo vnútri obyčajný papier a tieto dve časti, keď sa pozriete, neboli nejako ani zoskrutkované, neboli nejako zvárané, vlastne oni sú len zlisované, to je vlastne len zlepené, čiže vlastne tie dve časti dverí ani nič nedrží spolu. Preto tie dvere dopadli tak, ako dopadli, že sa úplne ľahučko skrútili. Zvonku pekne vyzerajúce, ale s bezpečnosťou nemajú nič spoločné. Len teraz majiteľka má hlavu v smutku, pretože potrebuje si zaobstarať nové dvere, keďže takto sa bývať nedá. Tak poďme skúsiť jej poradiť a takisto aj našim divákom, ktorí možno majú práve takéto dvere namontované a môže sa im stať to isté. Ja to poviem tak, že je tragédiou súčasnej doby, že je vlastne možné predávať takýto výrobok na slovenskom trhu v Európskej únii označovaný ako bezpečnostný. Žiaľ Bohu, je to tak, nie je to žiadne právne napadnutelné. Čiže ten, ktorý aj to domácej majiteľke predával ako bezpečnostné dvere, nie je nejako právne postihnutý. Predávajú sa tie dvere, na druhej strane to nemá absolútne žiadne atesty. Takýto výrobok neprešiel certifikáciou voči bezpečnému používaniu, neprešiel skúškami na životnosť, na bezpečnosť už absolútne, na protihluk, na protipožiarnosť vôbec nie. A žiaľ Bohu sa takéto výrobky predávajú na našom trhu. Zvonku, keď si pozriete, alebo keď si predstavíte, ako tie dvere mohli vyzerať predtým, než boli možno ani nie moc páčené, oni boli pekné. Ten výrobok vyzerá zaujímavo, atraktívne, má veľa istiacich bodov, len žiaľ Bohu, ten zákazník dovnútra nevidí, ale to, čo určite vidí, je cena. Neviem teda, čo domáci dali za takéto výrobky, ale takéto výrobky sa na slovenskom trhu pohybujú v tom rozmedzi od 300 do 600 eur, komplet so všetkým. Pričom reálna hodnota tých dverí nie je ani 100 eur. To je výrobok určený síce na zatváranie vstupu, ale vôbec nie voči bezpečnosti, vôbec nie po životnosti. Neviem, ako dlho ich tu mala domáca, ale takéto dvere viac ako rok, dva, maximum 3 roky nevydržia. Tak. My sme sa pýtali majiteľky, na základe čoho si vyberala, kde si vyberala, čo sa pýtala. No ona nám tu nechala takéto letáky, v podstate dala za tie dvere nejakých 500, takmer 600 eur a mala to byť pre ňu záruka kvality. Hej. Ale čo teda poradíme? Ako predísť niečomu takémuto, aby nás neoklamali obyčajnými, lacnými, bezpečnostnými dverami? Cena 300, 400, 500 eur za bezpečnostné dvere s uzamykaním, s kovaním, so zárubňou, s dovozom, montážou, už to je podozrivé. Ja viem, že veľa z nás nemá peniaze, ale poviem, keby zdvojnásobila tú sumu, keby za taký, lebo sú výrobky na slovenskom trhu, kde keď dáte 900 tisíc eur, dostávate veľmi dobré bezpečnostné dvere, ktoré reálne vás ochránia. No, žiaľ Bohu, niektorí ľudia sa rozhodujú podľa tej ceny, dajú polovičnú sumu, len vidíte, ako to dopadlo. Poriadna bezpečnostná zárubňa musí byť síce vrtaná, osadzované oceľové kotvy, ale priváraná ku zárubni. Nemôže byť skrutkovaná v žiadnom prípade. Po tom privárení musí byť vyliaté betónom. To je jeden základ, ktorý sa hneď spýtam toho
možného predajcu alebo dodávateľa, ako mi budete kotviť zárubňu. Certifikáty všetky, atesty, certifikáty, to si treba vypýtať, pozrieť sa na tom. Dvere, keď sú to, čo laicky posúdime, subjektívne ľahké, ako tieto sú ľahučké, to sú dvere porovnateľne ľahké ako akékoľvek dvere týchto susedov, papierové, nemôžu byť bezpečnostné, pretože bezpečnosť znamená veľa železa. Bezpečnosť musím cítiť v rukách, že je to bezpečnosť. Toto hračkárske uzamykanie určite nevydrží rok, nevydrží dva. Už pri zamykaní cítim, že nejde mi plynulo. Na jedno otočenie mi nezamyká rozvorový trezorový mechanizmus. Dvakrát musím otáčať. Aj to veľmi ťažko, to zadrháva. Tie kľúče, to sú veľmi ľahko skopírovateľné. V podstate klasické fabky zúbkové, čo poznáme, majú vyššiu bezpečnosť. Dvomi kľúčmi sa zrejme uzamykalo, vrchným spodným. Prídavný zámok bol uzamknutý, vyskočil zo zárubne pri pôsobení veľmi malej síly. Je úplne zbytočný pri bezpečnostných dverách v súčasnosti, keď sa osadí dobrý trezorový zámok. Vy nepotrebujete vsúvať kľúč dole, vsúvať kľúč hore. Na jedno otočenie uzamknete celý rozvorový mechanizmus. Toto sú doplnky, ktoré vôbec neplnia svoj účel. Ani pri takýchto veľmi lacných dverách. Takéto kotvenie zárubne na púr penu je síce dobré pri oknách kvôli tepelnej izolácii, ale rozhodne nie pri vôbec akýchkoľvek zárubniach, a to už vonkoncom nebezpečnostných zárubniach. Nech by tie hmoždinky boli rovno aj kovové, celá tá skrutka jednoducho nedrží, ona sa vyhne a vytrhne. Mimochodom, aj keď to vyzerá dosť až brutálne, tak by som povedal, ale tá sila nemusela byť použitá veľmi veľká. No a ten odborník tiež asi veľký nebol. Odborník to síce veľký nebol, ale majiteľke narobil naozaj veľké škody. No, to neviem, ako to dopadlo. Je to, zopakujem, je to len tragédia súčasnej doby, že ľudia vôbec dávajú takéto peniaze, lebo sú to vyhodené peniaze. My sme si vás pozvali, aby sme sa dopracovali aj k nejakému riešeniu. Čo môžeme teda v takomto prípade urobiť? Zákazník si vybral nejaký výrobok. Predpokladám, že vedel, o aký výrobok ide, alebo teda zisťoval, o aký výrobok ide. Predajca mu to povedal. Dodal mu ho, namontoval mu ho. Možno to bude znieť veľmi hrubo, ale tak na najvyš na lampáreň môže ísť, pretože on dostal výrobok, ktorý bol osadený v súlade s tým, ako má byť osadený. To, že bol deklarovaný ako bezpečnostný a neplní žiadnu funkciu, s tým nikde nepochodí. Takže je to nepríjemné. Reálne riešenie je samozrejme nahlásiť poistnú udalosť, pokiaľ bolo poistenie, nahlásiť polícii, to samozrejme. Ale reálne riešenie je, keď má v takomto stave vstup, dať sem skutočné, reálne, bezpečnostné dvere, neprekonateľné dvere, ktoré sú v cenových reláciách na slovenskom trhu zhruba dvojnásobok tejto sumy. To by som jej doporučil. Ak máme nabitie namontované takéto dvere a chceme sa dať poistiť, bude nám poisťovňa akceptovať takú výšku poistného, ako by sme si my želali, nakoľko máme tam určitý ten majetok, keď máme takéto dvere? V zásade môžete mať dva druhy poistenia. Buď máte poistené hnutelné veci vo vnútri, čiže v tomto prípade, ak došlo ku krádeži nejakej, tak to musí byť samostatné poistenie na tie hnutelné veci. Druhá vec je poistenie nehnuteľnosti ako takej, to, čo je pevnou súčasťou bytu v tomto prípade, a to dvere sú. Poisťovňa teda akceptuje uvedenie do pôvodného stavu, čiže majiteľka, pokiaľ má takto poistený byt, tak si môže nárokovať namontovanie, keďže tieto dvere sú neopraviteľné, znova rovnakých dverí sem, ktoré poisťovňa by jej po odpočítaní amortizácie uhradila. Čo je nezmysel. Pri krádeži tam každá poisťovňa má svoje vlastné kritériá, kde niektorá zohľadňuje už tie nové európske normy bezpečnostné, niektoré nezohľadňujú, tam to záleží od konkrétnej poisťovne. Dúfam, že po tomto vydaní našej relácie začnete brať naše rady skutočne vážne a v prípade, ak máte ešte nejaké ďalšie otázky, píšte nám na zlodejineklopu@nitrička.tv a my sa vám ozveme, prípadne prídeme rovno k vám. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.